Poradovým číslom 6 Adam Vojtek, CVČ Giraltovce. S poradovým číslom 7 Matej Plavnický, Eška Power Factory, Stará Lubovňa. Predikáre, zatiaľ to prosto, nech sa. Vojtek by cez predu pripravím. Teraz. Ďakujem. Široký spal krpta spredu, pripravím. Teraz. Ďakujem, hrudník z boku, ľubovoľné strany, vypravím, teraz. Ďakujem, dvojí tribice dozadu, vypravím, teraz. Ďakujem, široký spal krpta dozadu, vypravím, teraz. Ja na nich jem, no nejde ich byť dvojná časť, bude sa mohla. Ďakujem. Tricep z boku, z ľubovoľnej strany, pripravím teraz. Ďakujem. Posledná pouza brucho, pás stehna, pripravím teraz. To bude, že krúci je toto. Ďakujem. Prosím pretekárov 2 a 7, aby sa vymenili. Prejdeme si ešte raz povinné postoje. Dvojí tibice spredu pripravím. Teraz. Ďakujem. Široký sval krpta spredu pripravím. Teraz. Ďakujem. Hrudník z boku, z ľubovoľnej strany, pripravím. Čo? Teraz. Dobre toľko, ne? Ďakujem. Dvojitý bicep dozadu. Pripravím. Teraz. Ďakujem. Široký sval chrbta zozadu. Pripravím. Teraz. Ďakujem, tricep z boku, ľubovoľnej strany, pripravím, teraz. Ďakujem, a posledná poza rukou a stehna, pripravím, teraz. Ďakujem, teraz prosím, podobnú režiu o minútu hudby na voľné pozovanie. Tri pozy. Ďakujem, pretekári, zhorajte sa, tým sa robia výsledky pretekári vpravo bok, rozcvičovanie odkoľ.